Prichádza významný okamih. Užijte si. Všetko sme povedali, vy ste vyjadrili vieru, preto sa môžete pokrstiť. Takže ja sa ešte spýtam na to vec, že chceš sa pokrstiť a následovať Pána? Áno. Vaše ctené meno? Dagmar. Dagmar, vítam sa ťa pred svedkami. Chceš sa dať pokrstiť meno Pána Ježiša a slúžiť mu? O tom je možné. Áno, tak to možno ešte. Dagmar, pýtam sa ťa pred svedkami. Chceš nasledovať Pána? Áno. Chceš sa pokrstiť meno Pánovo dneska? O tom je to možné. Ďaká Pánovi. Halelujá. Halelujá. Simona. Sestra Simona, je Ježíš tvojím Pánom a Spasiteľom? Chceš ho následovať? Chceš sa pokrstiť? Nech sa páči, tu je voda. Katarína, dnešní den myslíš vážne? Veríš, že stal Ježíš mrtvý? Chceš sa mu podriadiť? Chceš sa pokrstiť? Tu je voda, nech sa páči. Aleluja. Lídia, veríš Ježiša Krista? Veríš, že on ti odpúšťa hriechy? Chceš sa zmeniť? Chceš sa pokrstiť? Chceš následovať Pána? Chceš o ňom rozprávať? Chceš, aby bola celá rodina zmenená? Krásne. Kto ti potom môže... Kto môže brániť tej vode? Halleluja! 15 rokov. Tvoje rozhodnutie je uvedomelé, vieš, čo robíš. Chceš následovať Pána Ježiša? Veríš Boha? Chceš sa pokrstiť? Chceš byť dobrá? Ďakujem. Nech ťa Boh požehnáme. Katka. Veríš Ježiša Krista ako Božího Syna? Veríš, že On ti odpúšťa hriechy? Budeš ho počúvať? Chceš sa dať pokrstiť? Nech ťa Boh požehnáme. On ma spasil. Sme svedkami ďalšieho rozhodnutia. Sestra Viktória, my už sa známe dlho. Od besiedky. Čak. Teraz má pubertálny vek a zhodnotila si veci. Rozhodla sa, tu je svet, tu je cesta Pánova a ja som veľmi rád, že si sa rozhodla pre Pána v toto obdobie. To je kľúčové, budeš mi dobrý a požiadaný. Takže, nepýtá sa ti nič, nech sa páči. Mária, haleluja. Sestra Mária, veríš Ježíše Krista? Odozdala si mu svoj život. Veríš to významu krstu? Že umrtvuješ starého človeka, postávaš novo ti života? Chceš sa pokrstiť? Nech ťa Boh požiadaný. Přátelé, toto je sestra Veronika a sme svedkami jejího veľkého rozhodnutia. Chce následovať Pána, chce sa dát pokrstiť, chce mu slúžiť. A moja otázka je, chceš, aby Boh urobil veľké veci se s teba? Potom se musí pokrstiť. Tak si ho zoberím. Moje srdce je plné toho, aby som vyspovedal. Aleluja, bratia. Brat sa ide krstiť. Cez nás, cez mužov a bratov Boh vykoná veľké dielo. Ja vám prajem celý tej partii, hlavným mužom. Veľké veci Boh vykoná. Treba byť verný, treba čítať Bibliu, modliť sa. Nie treba byť zákonnícmi, treba byť priateľský. Janko, Ježíš je tvoj Pán? Veríš, že sa zmrtví? Chceš ho následovať? Áno. Chceš mu slúžiť? Áno. Chceš sa pokrstiť? Áno. Nech sa pokrstiť. Bratia a sestry, to je Robert. Človek, z ktorého Pán vykoná veľké veci. Budeš sa modliť za vás, ne? Áno.
Beríš jich? Ano. Chceš se na to? Ano, chci. Chceš, aby Boh konal velké věci v tom životě? Aj skrze to. Ano. Nech tě Boh požije. Ivan. Takže ty jisté otázky. Chceš následovat Ježíša celým srdcem? Prajeme ti to, aby jsi mal velký život. Chceš se pokrstit? Věř, co robíš. Nech tě Boh požije. Juraj, chceš služit Pánovi celým srdcem? Veríš, že krst k tomu pomůže? Pochováš starého života člověka? Hriech budeš odmětat? Aleluja. Potom nech tě Boh požehná celou tvoji křesťanskou cestu. Jméně Ježíš. Aleluja. Veríš Ježíš Kristu? Myslíš to vážně? Veríš tomu, že dneska, když se pokrstíš, tak ta cesta bude vítězná, hodněš za Pánem. Aleluja, o tom nech tě Boh požehná. Dominik, cítíš, že to je velký den? Cítím, že to je velký den. To je důležité. Čaká, že dneska se volá, co stane. Že začne znova. Že staré věci se nevrátí. Tak je? Chceš se pokrstit? Potom nech tě Bože. Aleluja. Brat Peter, chceš služit Pánovi celým srdcem? Chceš se mu podat? Chceš žít na jeho slávu? Chceš se pokrstit? Nech tě Bože. Toto je brat Jaro. Já vám chcem povedat, že víte, že my robíme vysílání, hej? Tě vysílání dají námahu určitou, hej? Všetko to poskládá tak ďalej. A například brat Jaro takto se rozhodol, lebo začal sledovat vysílání. A i títo, čo byli ty mladí, hej? Tak všetci viděli naše videa, sledují nás, takže naše práce není marná v Pánu. To hovorím vám všetkým, že nás podporujete, aby jsme mohli robit aj tuto činnost. Hej. A chcem vám povedat jednu věc, to se, ako vlna se to bude rušit. Ako brat je z Levoče, porozmýšláme, a většinu času všetci porozmýšláme. Máme tam zbor, ale porozmýšláme, ako ďalej pracovat, Pán nám pomůže. Takže, brat Jaro, gratulujem ti k dnešnímu dní. Veríš, že Ježíš je Pán? Verím. Veríš, že ti odpustí hřechy? Verím, že mi odpustí hřechy. Chceš ho následovat? Chcem. Potom nech tě Boh požehná. Bratia, na základě tvojho vyznania se krstíme v jménu Otca, Syna, Svätého Ducha. Tvoj Boh na rejky nevyště, Boh nevná za to, tak všetkých zdravím. Toto byla ukázka z krstu. Takto my krstíme. Krstíme dospělou osobu, krstíme jich podle toho, ako má Biblie požadavky, to znamená, ponoríme člověka celého, to je význam toho slova. A vďaka Bohu pribúdajú učeníci. Prosím vás, aj tieto krsty sú odpovedou na množstvo otázek, ktoré boli v predchádzajúcim období. A sice napríklad sme dostali takú otázku, že akým sme svedectvom pre neveriacích, keďže sme nevypli církev, hej? No tak ja si myslím, že ak je niekto trochu rozumný, ak má trochu, ak je kresťan a trochu chápe zmysel obeti Pána Ježíše Krista a potrebu kázat evanjelium, potrebu krstit, potrebu vyučovat a získavat učeníkov, tak tu má jednoznačnou odpověď. To, že jsme nevypli, malo vplyv na neveriacích taky, že se obrátili a přidali se k učeníkom. Hej. Pokud jste za to, že jste církev vypli, pravděpodobně přijdete aj od těch učeníků, který už jste předtím získali. Zhodnoťte sami, co je lepší před Bohem, či je správné jedno alebo druhé. Já jsem přesvědčený, že jsme se správně rozhodli a budeme v tom pokračovat. Církev musí stát,
stále jíst, stále musí být bohoslužba, stále musí být chvála, stále musí být kázané evangelium aj cez prekážky. Toto nám hovorí písmo. Tak, rád by som vám ponúkol do pozornosti nové CD košickej skupiny Tarzus, volá sa Deň. Môžete si ho objednať v našom obchode, ale rád by som dal takú možnosť, rád by som obdaroval niektorých veriacich a sice pošleme CDčko trom, ktorí prví odpovedajú správne na následovnú otázku. Hej? Čiže prvým trom, ktorý odpoviete, tak dostanete toto CDčko zadarmo. Dobre? Otázka zní následovne. Ve 4. kapitole skutkov farizejovia zákonníci uchopili učeníkov a snažili se jim zakázat, snažili se omezit kázanie evanjelia, zakázat učit v mene Ježíš. Na to Peter odpovedal, alebo na to ostatní odpovedali. Hej? A teraz to je právě zmysl té otázky. Jsou tři možnosti. Za prvé, že odpovedal na toto obmezenie, že čo je Božie Bohu a čo je cisárovo cisárovi. Alebo naopak, čo je cisárovi cisárovo a čo je Bohu Božie. Hej? Druhá otázka je, posuďte sami, či je lepšie počúvať Boha alebo ľudí. To znamená, že budeme ďalej kázať. Hej? A tretia možnosť je, že Peter odpovedal, nech vás potrestá Pán. Takže kdo správne odpoviete, dostanete CDčko. Otázka, kam treba písať na komentáre pod YouTube video, ktoré teraz vidíte, pokiaľ to vidíte na YouTube. Na Facebooku je to tuším s nejakým spozdením. Takže píšte do komentárov YouTube a prvý traja dostanete CDčko. Takže poďme sa venovať vyučovaniu. Ja mám dneska jeden odkaz alebo jednu tému, jedno vyučovanie, ktoré je velice známe, každý charizmatik sa tým zaoberá a to je niečo z duchovného boje, ale ja by som to, anebo o kliatbách, ja by som to dneska dal skutečne rád na pravú mieru, lebo sme si užili rôznych extrémov. Hej, takže prečítáme z Jakoba 4. kapitola, 7. verš. Podejte se tedy Bohu a protivte se diablovi a uteče od vás. Takže prosím vás, na to, aby člověk byl úspěšný před Bohom, tak je treba priblížiť sa Pánovi, priblížiť sa Bohu, lebo bez Boha nemôžeme diabla poraziť. Hej? Takže priblížiť sa Pánovi znamená odevzdávať sa mu, žiť život podľa Božieho slova, robiť pokanie, pokiaľ do čo pokazíme, chváliť Boha, študovať Bibliu, slúžiť Pánovi a tak ďalej. To je vlastne téma, kterou se zaoberáme v církvi stále. Hej? Ale potom je rada, že musíme aj něco robiť v oči diablovi. Hej? Čiže k Bohu se priblížíme a některé kruhy prostě neberou do úvahy práci diablovu, že se tím netreba zaoberať a treba se zaoberať iba Božím slovom, treba se modliť a nějaký duchovní boj vyhání démonov alebo kliatby neberu velmi do úvahy. No ale Biblia hovorí, že se treba voči diablovi nejako správať a to je, tam je treba sa spierať, tam sú myšlenky ako boj, húževnatosť, pevnosť, odpor a tak ďalej. Takže približiť sa Bohu a sprotiviť sa diablovi. Hej? To je treba. Hej? A dôležité je, že cieľom tejto našej práce, činnosti alebo postojov je, že uteče od vás. Lebo zažili sme, teda, ako som povedal, extrémy. Hej? Jeden extrém je, že netreba sa diablom zaoberať. Druhý extrém je, a toho sme si užili teda asi dosť tiež,
že diabla se treba stále zaoberat, zaoberat se kliatbami, démonami, duchovním bohem, zvezováním, rozvezováním a tak dále, tak dále. Až se z toho stala činnost pre činnost, až to samotné bojování s diablom dostalo nějakou podobu, že vlastně toto je cíl našej práce. Chtěl bych povedat, že nie, toto je úplná hlupost, je to ujeté, stále se zaoberat diablom, stále demonmi, stále kliatbami, lebo důležité je, že uteče od vás. Hej? Diabol je porazený nepriateľ. Nemůžeme ho zbrat tak strašně vážně, je porazený a musí utěkat. Čiže uteče od vás. Přiblížte se Bohu, sprotivte se diablovi a uteče. Čiže keď uteče, tak je od něho pokoj. Hej. A keby znovu někde se objevil, tak treba znovu jednat podobným způsobem. Čiže nie som za to, aby jsme stále dookora se zaoberali kliatbami. Já vám teraz povím něco o kliatbách. Hej. Kliatba. Samozřejmě, aj neveriaci poznají, že něco také existuje, že to robí šarapatu, že to prostě, že existují určité síly, které ako keby člověka omezovali, jednoho viac, jednoho menej. A chcem povedať, že tieto kliatby mají asi čtyři hlavné zdroje, príčiny a všetky v Kristu Ježíšovi jsou vyriešené. Hej? Čiže cieľom mojho príhovoru dneska je, aby jsme se prestali vyhovárať na kliatby, lebo Ježíš urobil všetko preto, aby boli zlomené. Čiže jedna oblast je kliatby dedičné, druhá oblast je kliatby zákona, tretia oblast je kliatby zvonka, ktoré niekto na nás se snaží uvaliť. Štvrtá oblast je kliatby, ktoré vysieláme sami na seba a na svoju rodinu. Takže poďme po poriadku. Kliatby dedičné. Áno, táto myšlenka má svoje opodstatnenie. Nielen ze skúsenosti, že vidíme, že proste v nejakej rodine pôsobí niečo také velice čudné, ale má to základ v písmu, hej? V zákone Mojžišovom, v desateru je napísané, že za určité hriechy, nie za každý, ale za určité hriechy je kliatba do 3. a 4. pokolenia. Takže pozriš se na svoju rodinu a tam vidíš, dejme tomu, opakované nějaké problémy, hej? Já nevím, bratranci, sesternice, tam, kde můžeme vidět 3 alebo 4 pokolenia. A pokiaľ jsou tam nějaké čudné věci, které se opakují, hej? Rovnaké choroby, rovnaké nešťastia, nadpriemerný počet, dejme tomu, psychických chorob, hej? Nadpriemerný počet, nebo něco, co je podozrivé, já nevím, deviací, alkoholismu, rozvodov, velký počet různých čudných událostí, havárie, katastrofy, povodně, vyhorenie. Ako keby se to lepilo na tu familiu, tak áno, toto má v Biblii podklad, tato myšlenka, lebo je to kliatba za hriechy predkov, ktoré sú vážné a vážné hriechy sú okultismus, to znamená styk ze záhrobí, modlitby k mrtvým ľuďom, vzývaním zomrelých, používání soch, používání predmetov, obrady a tak ďalej. Toto samozrejme má dôsledok na další pokolenia, veštenie, keď bol niekto médium, alebo nejaká veštice v dedine, tak se pozrite, ako vyzerá její potomstvo, je pokolení a najdete tam veľa takýchto vecí. Hej. Dobre, čo s tým? Já to nehovorím iba preto, aby jsme to vedeli, ale položme si otázku, či se s tým dá dačo robiť, odpověď áno, jednoznačně áno. Čo? Treba se znovu zrodit. To znamená, tuto je celá moje generácia prirozená, hej, rodičia, starí rodičia a nakonec tam je Adam, hej, a samozrejme, stadiel nám prichádza mnoho problémov dedičných. Hej. Tu je
Ježíš Kristus, tam je, tu je požehnanie, tu je požehnanie Abrahamov, tam je Boh. A teraz je treba prepnúť z tohto, ja tomu hovorím vláčik, z tohto vleku predkov na dedictvo od Boha. Ako to urobíš? Tím, že tu zomreš, tu sa vypneš a tu sa narodíš. Hej? Čiže kdo uverí Pána Ježíša Krista, dá sa pokrstiť, stotožní se s jeho smrťou, s pánovou, tak je vypnutý z tohto dědictva a pripája se tu. Samozřejmě, ale musí to být krst, který má biblické opodstatněně. Ak je to zase iba obrat, tak se nestane vůbec nič, lebo my věrou dosahujeme požehnania. Čiže každému rodím, abyste se znovu zrodili, preskúmajte znovu zrodenie. Znovu zrodení není obrat nad malým deťaťom, znovuzrodenie, obrovská zmena v ľudskom živote, v jeho srdci, v jeho zmýšľaní, lebo my sa, znovu, my sa z ducha narodíme a každý, kto je znovuzrodený, vie o tom, že je znovuzrodený. Tak, ako vieme o tom, že sme na tejto zemi. To je proste, to je bez debat. Takže veľmi to zvažte a prvá oblasť dedičnej kletby se dajú týmto spôsobom vyriešiť. A možná ešte je dobré v tej oblasti, kde se nedarilo, napríklad celá rodina nevedela zarobiť peniaze, hej, tak trochu se do toho oprieť modlitbama, štúdiom a prelomiť to. Otázka je, dá se to prelomiť? Odpovedte áno, v Kristu Ježišovi se dá všetko. Dobre, takže oblasť druhá a to je kliatba zákona, hej. Čo vlastně je napísané, alebo čo se myslí v týchto následovných velmi důležitých veršoch? Galackým 3, 13, 14. Kristus nás vykúpil spod zlorečenstva zákona tým, že sám se stal za nás zlorečenstvom, lebo je napísané zlorečený každý, kdo visí na dreve. Aby na pohanou prešlo v Kristu Ježišovi požehnanie Abrahámovo, aby sme dostali zaslúbenie ducha skrze vieru. Úžasné. Ale čo to vlastne znamená? Čo to je kliatba zákona? Prosím vás. Choďte do 5. Mojžišovej a pozrite sa na kapitoly 27 a 28. Tam sú vyslovené kliatby zákona. Je tam o požehnání, ale já teraz hovorím o tom, ako se protiví diablovi, hej. V 5. Mojžišovi 28, 15 je, že pokiaľ by si nechodil podle prikázaní, to znamená, pokiaľ by si prestupoval prikázaní, pokiaľ by si prestupoval zákon, inými slovami, pokiaľ by si zrešil, prídu na tebe všetky tieto kladby. A je tam prostě veľa veršov, hej. Špeciálně 27. kapitola 5. Mojžišovej, tam vypichuje verše, které hovorí o tom, že kletba je istá. Hej? To jsou prostě tě do neba volující hriechy. No, dobré. A teraz za prekročení zákona je kletba. Hej? To je úplně jasně vyjadřeno. Hej? Čo to znamená? Že keď hrešíme, potom přicházejí problémy. Ale, teraz jsme čítali, že kliatbu zákona na sebe zobral Ježíš Kristus Nazarecký. Dávejte dobrý pozor. Ak je pravda, že veríme tomu, nebo ak veríš tomu, že Ježíš na seba zobral tvoje hriechy, znamená to, že zobral kliatbu zákona, znamená to, že ty už nebudeš potrestaný za tieto hriechy. Nebudú na tebe padať kliatby, pokiaľ si sa z toho obrátil. Bratia a sestry, celá otázka kladeb je tá, že my dovolujeme, aby fungovali preto, lebo veríme tomu, že môžu fungovať. Často sa tým zaoberajú ľudia s tou myšlenkou, že áno, je tu nejaká sila, je tu diabol a on má právo pôsobiť v našom živote, čiže primerané je, že mám nejaké problémy, lebo som hriešný. Počúvaj dobre. Ježiš se stal zlorečenstvom, zobral všetky zlorečenstva na seba. Keď prejdeš tu 28. kapitolu, tak zistíš, že sú tam všetky
možné choroby fyzické. Všetky možné psychické choroby, ako je lekavé srdce, oči tekavé, chvenie sa, pocit, že ťa naháňajú a tak ďalej a tak ďalej. Toto Ježíš zobral na seba, dôsledne na tom trvajte. Čiže áno, je tu hriech, my sme z toho urobili pokanie, snažíme se žiť podle slova, prosíme Pána za odpustenie, preto nečakajte, že za vaše hriechy budú na vás padať kliatby. Hej. Znovu opakujem, je to v našej hlave, že je to primerané, lebo nie si veľmi svätý, preto je primerané, že nejaké choroby máš. Toto je obrovský podvod. Lebo na čo máš právo, je požehnanie Abrahámovo v Kristu Ježišovi, ale to sa prijímá vierou. A pokiaľ veríme tomu, že pôsobí kliatby, no tak si užijeme kliatby, tak bylo by dobré, keby sme sa z toho obrátili. Nečekajte žiadne tresty, buďte ľudia, ktorí robí pokanie, vyznávajú hriechy, ale keď si vyznal hriechy, už nečakaj, že na tebe príde kliatba, ale pýtaj si požehnanie Abrahamovo. To je druhá oblast. Tak teraz se pozrieme na další možnosť, ktorej se niektorí veľmi boja. Lebo to je, že niekto ťa buď preklial, alebo niekto ťa preklíná. Napríklad niekto si zobere nejakú dievčinu, s ktorou rodičia alebo starí rodičia nesúhlasí, a pred všetkými vysloví kliatbu, vážnu kliatbu, a potom, ako keby ta kliatba se naplňala. Ja chcem povedať jednu vec, prosím vás, nebojte se toho, hej, nebojte se toho. Lebo toto nemôže omeziť náš život, hej. V 4. Možišovej 22. kapitole, čiže ja dneska hovorím o tom, aby sme sa nebáli kladieb, lebo v Kristu Ježišovi je všetko vyriešené. Sme víťazi v Kristu Ježišovi, lebo sa približujeme Bohu, protivíme diablovi a uteče od nás. Môžeš to kľudne povedať, povedz, približím sa Bohu, sprotivím sa diablovi a uteče. Haleluja. Výsledek je istý. Dobre, tu je príbeh dôležitý, často sa čítá, ako Izrael už má nejaké víťazstva za sebou a teraz prichádza k Moabovi a moabský král sa velice bojí a volá jednoho človeka, ktorý je silný v tom, že vie vysloviť. Balám vie vysloviť a Balák o ňom hovorí, koho ty požehnáš, bude požehnaný, na koho ty uvalíš zlorečenie alebo kliatbu, bude zlorečený. Čiže títo ľudia vedeli, že to funguje. Hej? Čiže áno, my to nepodceňujeme, niečo také funguje, ale čo je strašne dôležité, hej? Tu je v 6. verši, preto teraz prosím, poď, preklej mi tento ľud, lebo je mocnejší od mňa. Snáď ho tak zmôžem. Lebo viem, že ten, koho ty požehnáš, je požehnený a komu ty zlorečíš, bude zlorečený. Přátelé, čo to znamená? Že Balák už prišiel na to, že snáď to bude fungovať. Snáď ho zmôžem, snáď ho premôžem. A teraz kresťania alebo ľudia, ktorí sú trochu skúmajú duchovné veci, dojdu k názoru, že kliatba je obmezujúca, že kliatba rozhoduje, či budeš požehnaný alebo nebudeš požehnaný. To, či budeš požehnaný alebo nebudeš požehnaný, je tvoja viera voči Bohu. Viera v Božie slovo. Keď budeš veriť Božie slovo, budeš požehnaný a jednať podľa neho budeš požehnaný. Keď pohrdneš Božím slovom, nebudeš požehnaný, ostaneš pod zlorečenstvami. Takže Balám nakonec dobrorečí Izraelovi
ale Balak přišel na to, že snad ho zmožem, prosím vás, čiže ak tě někdo preklial, hej, ak někdo robí nějaký kejkle, ano, robí se vůdu, robí se všelijaké oné veštecké postupy obrady, ale vždycky je tam důležité slovo. Ten obrad samotný má podporit, například obeť má podporit moc těch slov, hej? Ale vždy je tam obsah slov, který se má naplnit v tom životě. Hej? To znamená vybrat spod požehnání od Boha, ale uvalit na něho, na život člověka, tě události, které jsou v těch slovoch. Hej? Je to jasné. Hej? Takže prosím vás, velmi důležité je, že nenaplní se zlá vola zlých lidí, aj keby u toho robili obete, já nevím čo, lebo se naplní dobrá vola nášho Boha, lebo obeť, kterou donesl Pán Ježíš Kristus, je väčšia ako čokoľvek iné. Čiže neboj se kladě, odmětni to, párkrát vyznaj Izaiáš 54:17, že žádná zbraň učená proti mě se nepodarí. Každý jazyk, který by postal proti mě, na sudě odsuzujem. Povedz, odsuzujem. Tyto slova nenaplní se, alebo se naplní slovo Bože, a to hovorí o pokoji, o požehnání, o řešení problémů, o naplnění Svatým duchem, o radosti, o pokoji, o spravedlnosti, o požehnání materiálnom, o požehnání vzťahov, o požehnání církve, o rastu, o napredování. Toto všetko hovorí Bože slovo. A to se naplní v tvém životě, pokud budeš rozumný. A budeš milovat všetko to vyučování o problémoch, o kliadbách, no tak se z toho asi nevymotáš. Ale my nesme taky ľudia. Tak pojďme na poslednou oblast a pravděpodobně vás prekvapím, lebo podle mojho názoru tato oblast je nejvážnější. Ľudia se bojí všelijaké mágie a obrovsky podceňují vplyv vlastních slov na vlastní život. Takže tvrdím, že tato oblast je úplně největším problémem z jednoho důvodu, lebo je nejběžnější. Pozrite, denně povíme tisíce slov a strašně záleží, aké slova hovoríme, lebo podle našich slov se nám stane. Hej? Ľudia si myslí, že se naplní Boží slovo bez ohledu na to, ako my hovoríme. Ne? Pokud hovoríme v protikladě s tím, čo chce pre nás Boh, tak se nenaplní Božie slovo, ale naše slovo. Například Boh hovorí, že máš odpustené hriechy, ale někdo pově, ne, neverím tomu, nechcem to, tak se naplní jeho slovo, nie Božie slovo. Hej. Takže já jsem rád, že za posledné roky jsme urobili skutečně velký posun v tom, ako chápeme moc vlastních slov, pracujeme s ústama, s jazykom, čo hovoríme, čo vyznáváme, a velmi nás to posunulo. Já jsem přesvědčený, že ještě máme problémy, alebo já například, keď počujem někoho, ako hovorí, alebo ako se modlí, a keď používá slova, tak často mi to prostě pílí uši, lebo už jsem se v tom zmenil, hej. A teraz mi je jasné, že ještě aj já mám rezervy, že prostě je viacej. Musím dávat pozor na to, co hovorím, ale jsem rád, že už v tom máme viacej světla, a preto jsem přesvědčený, že zažíváme požehnaně a budeme ještě zažívat. Hej. Takže aspoň jeden z veršov, kterých je plná Biblia, o moci slova a jazyka, povím ten nejznámější, pravděpodobně nejzávažnější, nejmasivnější, který hovorí o životě a smrti, která je v našem jazyku. Opakujem to. Nemůžeš čekat, že přijde na tebe Bože požehnání to, co povedal Boh, pokud ty budeš hovorit opak. Alebo proti tomu. Alebo nebudeš tomu věřit. Budeš v tom nejasný. Budeš raz kormivat sem, raz tam, tak nedojdeš ničeho. A preto o tom hovorím v souvislosti s touto témou, lebo téma je, čo s kliatbami, lepšie povedané, čo so
so zlorečenstvom, to znamená, keď někdo zle hovorí, má zlú reč, tak to je zlorečenstvo. Povedali jsme, že ano, že nějaké zlorečenstvo, které je dědičné, je nějaké zlorečenstvo zákona, které je vynesené na drevo. Potom je zlorečenstvo zvonka, keď někdo se snaží zlou reči na tebe navalit alebo zaťažit tě s týma zlýma vecami, zlýma slovama, kliatbami. A teraz hovoríme o tom, že my sami si zlorečíme. Hej. My sami. 18. kapitola Přísloví. Život každého člověka nasítí se ovoce jeho úst. Každý se nasytí úrody svojich rtov. Smrt i život je v ruke jazyka. To je masivné, to je silné. Smrt a život je v ruke jazyka. A ten, kdo ho miluje, bude jíst jeho ovocie. Takže my jeme ovocie toho, co hovoríme. Já bych som rád ještě v budoucnosti se najedl dobré ovocia. Já bych rád mal. Progres, rást, úspěch, rozširování církve, rozširování mého života, vítězstvo. Rád bych si užíval božích požehnání. Proto je třeba, aby jsme dali pozor na jazyky. Takže povím vám několik základních bodů, veď hovorí se o tom často. Len tě chcem vyzvat, rob to důsledně. Lebo keď budeme robiť dôsledne veci, potom na nás zlorečenstvo si neškrtne, ako sa hovorí, či už je to dedičná kliatba, kliatba zákona, či nás niekto preklína. Samozrejme, že nás preklína. Čím budeš významnejší? Balák hovorí, tento ľud prišiel, zožere všetko, lebo už počul, čo všetko Izrael urobil. Keby Izrael neurobil nič, netreba ho preklínať. Hej. Ale to, keď se posúvaš dopredu, tak samozrejme, že ľudia zle hovorí na teba, hej, vďaka Bohu, zvyšuje se sledovanie našich relácií a tak samozrejme, každý se z toho teší a ne každý mi žehná dobrorečí, niekto možná z hlúposti, niekto kvalifikovanie, ale ja stojím pevne v tom, že mne sa to nedotkne, lebo žádná zbraň učinená proti mne a se nepodarí. A ten jazyk a tě komentáře, které vymýšlá někdo, se nepodarí, lebo já služím Bohu, jsem obmitý Ježíšovou krvou, mám jméno Pánovo a jsem voči tomu imunní a občas vykonáme aj duchovní boj, že to pošleme preč, bodka. Čiže seba preklínání. Prosím tě, nikoho nepreklínaj. Tvoje ústanie jsou na to, aby si preklínal. Ježíš hovorí, nikomu nezlorečte, ale radšej dobrorečte. Za prvé. Za druhé, nehovor zle na svoje děti. Nehovorím o jejich neschopnostiach, o jejich obmezeniach, nenadávaj ženě, nenadávaj nikomu, lebo jsou to slova, které mají vplyv. Dobré, slubíš. Tretí věc, nehovor zle na seba. Nehovor, aký si nešiká, akou máš smolu, aký si hloupý, že tebe to vždycky takto dopadne, vždycky mi to prostě uteče pomezi prsty, úspech zo mňa padá, ako hovorí jedna pesnička, tak toto si nespívaj, ale radšej vyznávaj, že požehnanie Abrahamov sa na mne lepí, som pristávacia plocha na požehnaní. Dobre? Potom nehovor stále o problémoch, o horách, hej? Lebo čím viacej o tom budeš hovoriť, tím to bude masívnejšie. Hej? Tím viac toho budeš mít v mysli. Další věc, prostě nehovor iba o potrebách. A to je ten posun, hej. Já jsem minule počul v rádiu takovou modlitbu, v které byla nulová věra. A bez věry není možné lúbit se Bohu. To byla modlitba za naše zdravotnictvo, která opisovala stav, hej. Vyčerpaní zdravotníci, biedné to je, zlé to je, rozmáhajúci sa covid, pliaga covidu, pandémia. Prosím tě, v tom je nulová viera, lebo toto vie povedať každý pohan.
Každý pohan omělá furt tu pandémiu, covid a tak ďalej. Hej. Každý pohan narieká, čo potrebuje. Že by potreboval viacej peňazí a tak ďalej. V tom není žiadny opis. Opis tej veci. Není, v tom není žiadna viera. Ak chceš, aby si byl požehnaný, tak prostě nehovor o krachu, nehovor, že to nejde, nehovor, pastor, nehovor o tom, že církev nerastě, nehovor, že jsou ťažké, problematické časy, lebo já vám poviem, pre nás jsou skutečně velmi dobré časy. Hej, jako já vám poviem, že asi 3 roky dozadu na nás vyslovil proroctvo radný Havar Brown a hovoril o dvojnásobku. A keď tak jsme se nad tím zamýšleli, tak od té doby byly založené nové sbory. Hej. Zejména v Čechách se to pěkně rozrastlo, na východě Slovenska jsou nové sbory. A já se těším, keď úplně bude možné stretnout se například na konferenci, ale já jsem úplně pevně přesvědčený, že se rozrastáme. Lebo já věřím jedné věci, že čím dál tých, kteří verí pána, množstva mužů a žen. A pokud je problematická situace, tak je to proto, obry jsou proto, aby jsme jich zjedli a prostě se posunuli dělej. Takže dávej si velký pozor, podívej, je to tvoja věc, já nemůžem skrotit tvoj jazyk, ty nemůžeš můj, já jsem se rozhodl hovorit prostě o požehnání, o tom, že jsem požehnaný, hovorit o zdraví, hovorit v intencích Božího slova, hovorit v smysle toho, čo o mně Boh hovorí. A keď to bude hovorit, tak se to naplní. Keď budeš hovorit opačné, sorry, nenaplní se. Poučení z Božího slova. Hej. Takže prosím tě, keď se budeš modlit, tak se modlí výsledok. Čo chceš? Například, keď je někdo chorý, nestačí opisovat, že je chorý, že je biedný, že já nevím, že je na prístrojoch a tak dělej. Dej tam věru a povedz, nezomře, bude žít. Dej tam věru a povedz, z hručky se dostaneš. Dej tam věru a pověš, neboj se, pán je s tebou v jeho ranách, je naše uzdravení a tak dále a tak dále. Je to velmi, velice důležité. Čiže dneska jsem chce povedat to, že netreba se príliš zaoberat tím, čo robí diabol, treba se primknout Bohu, sprotivit diablovi, nepapat mu té jeho ponuky a pochopit, že je porazený a možná je urazený, nás to nezajímá a uteče od nás. Děkuji Bohu. Prajem ti, aby si bojoval dobrý boj věry. Haleluja, nebeský Otče, děkuji ti za to, že v Kristu Ježíšovi jsme vítězi. Děkuji ti za to, že v každé oblasti života je vítězstvo. Ďakujem ti za to, že dědičné kléby jsou zlomené. Ďakujeme ti za to, že kléba zákona je vynesená na drevo. Ďakujeme ti za to, že žádná zbraň učiněná proti nám se nedarí. A rozhodujeme se aj my vlastníma ústama hovoriť dobre, hovoriť požehnanie. Máme disciplínu. Prosíme, aby si nám pomohl, aby si požehnal aj toho, kdo pozerá, aby se zmenil jeho život, aby skutečně diabol od něho utekal a aby požehnání Abrahamovo na tebe bylo jasně, mocně a zřetelně vidno. V mene Ježíš. Haleluja. Amen. Majte se dobré, bratia a sestry, priatelia.